Poslanci Prievického mestského zastupiteľstva Natália Svitkova a Julius Gális prišli s návrhom zaviesť v meste kartu športovca. Športová komisia má do najbližšieho zasadnutia poslaneckého zboru pripraviť materiál, ktorý bude súčasťou koncepcie rozvoja športu v meste Prievidza na roky 2021 až 2031. Poslanci ich návrh podporili na augustovom zastupiteľstve. Je to vlastne jeden z možných nástrojov, ako by sme dokázali a rozšíriť povedomie o rôznych druhoch športov pre mládež v meste Prievidze. Karta športovca bude určená mladým športovcom. Aby na základe toho, na tej karty, mohli absolvovať a mohli navštíviť súťažné podujatia, ktoré sa konajú na území mesta Prievica. To znamená napríklad, bude nejaký zápas, súťaž, preteky a oni sa tam môžu pozrieť ako diváci. A je to zároveň súčasť výchovy mladých ľudí jednak športu, k zdravému životnému štýlu, ale aj patrič, spolupatričnosti k mestu. S návrhom zavedenia karty športovca prišli poslanci v čase, kedy sa bude meniť všeobecne záväzne nariadenie o dotáciách. A samozrejme takýto voľný stup pre tých športovcov, pre tie, deti je aj tie nejaká určitá forma dotácie. Maličkej, ale predsa len áno. Obaja predkladatelia návrhu majú dlhoročné skúsenosti ako tréneri či funkcionári v oblasti mládežnického športu. Veria, že sa karta ujme a mladí športovci ju budú využívať. Pretože v prvotnom návrhu, ktorý sme vlastne kolegom pripravili, aby o ňom mohli teda diskutovať, sme stanovili vek od 6 do 18 rokov, čo je práve nielen deti, ale aj tá mládež. A práve keď my ich naučíme, že na takéto podujatia môžu chodiť a môžu sa tam zúčastňovať zadarmo, pretože naozaj v dnešnej dobe tie financie, tie rodinné rozpočty naozaj majú teda na neznačný značný dosah, tak som presvedčená, že, že si to ponesú aj do ďalšieho života a aj toto je jeden možno nultý krok, ako sa nám to môže v budúcnosti podariť. Mesto má množstvo športových klubov, ktoré pracujú s deťmi a mládežou. Karta športovca môže pomôcť ich zverencom lepšie spoznať aj iné športy a zároveň ich zatraktívniť pre verejnosť.